kráľovský trón ukrižovaného a zmrtvých stalého Pána, schodmi do raja, spájajúcimi nebo a zem. Zdravo buď kríž, nádej jediná. On je tým privilegovaným miestom, na ktorom sa nám zjavila Božia láska. Na kríži sa stretá ľudská úpotosť s Božím milosrdenstvom. Adorácia tohto nekonečného milosrdenstva predstavuje jedinú cestu, ako sa môže človek otvoriť tajomstvu kríža. Kríž je osadený v zemi, akoby zakorenený v ľudskej zlobe, ale zároveň je vstýčený do výšky, smerom k nebu, kam akoby prstom ukazoval na Božiu dobrotu. Kristov kríž je víťazstvom nad zlom, porážkou smrti, sprostredkovaním života, znovu navrátením nádeje a zvestovaním svetla. Tieto hlboké slova vyslovil dnes už svätý Ján Pavol II. V Bratislave v roku 2003. Karol Vojtyla. Na prvý pohľad obyčajný chlapec z Poľska, avšak chlapec s neobyčajným poslaním. Chlapec, ktorý veľmi skoro prišiel o matku, brata i otca. Miloval šport a herectvo, no nadovšetko miloval Krista a Pannu Máriu. Profesor, kňaz, biskup, arcibiskup, kardinál a pápež. Prirodzená svetosť a prirodzená ľudskosť. Blízky človeku a pevne zakotvený v Bohu. Aj toto sú črty charakterizujúce pápeža Jána Pavla II. Pápeža, ktorý svojim životom ukázal, že z kríža sa nezostupuje, na kríži sa zomiera. Vydajme sa spolu s biskupom Karolom Vojtylom na krížovú cestu nášho Spasiteľa. Nech je pre nás táto krížová cesta povzbudením vo viere a posilou v nesení našich krížov. Doktorantka, kolegyňa z univerzity, pán profesor,
Potrebujem od vás pomoc. Moji študenti chcú zahrať na Veľkú noc krížovú cestu na Krakovskom námestí. No nemáme text. Vláda skonfiškovala všetky novovydané katolícke brožúry a klepance sú už dávno rozobraté. Viem, že pre vás nebude problém niečo nové napísať. Vaše divadelné hry sa dodnes hrávajú, na Poľskom rozhlase nedávno vysielali aj vašu. Viem, že ste zaneprázdnení, no táto doba veľmi potrebuje takýto konkrétny prejav odvahy a živej viery. Študenti sú touto myšlienkou nadšení. Musím im niečo nájsť. Nezdá sa vám to príliš provokačné? Priamo na námestí. Nebude to riskantné? A Kristus azda nebol provokatér? Áno, risk to bude. Pre študentov je to však adrenalín a tiež dôkaz, že svoju vieru myslia vážne. Prišli s tým sami. Nemôžem len tak ignorovať ich zápal a snahu. Tak dobre, pokúsim sa. Dokedy vám to treba? Nemáme veľa času. Budete mať ráno svetú omšu? Áno. Dobre, prídem tam. Nemusíte mať hotové všetko. Čože? Dovtedy? Skúste aspoň pár zastavení, prosím. Urobím, čo sa bude dať. Snáď to s Božou pomocou nejako. Ďakujem vám, pán profesor. A veľa inšpirácie Ducha Svätého prajem. Dobrú noc už. Takže rigorózne práce dnes počkajú. Krížová cesta, 14 zastavení, 3 pády, 2 stretnutia, 1 odsúdenie, 2x pomoc, výsmech, potupa, smrť, obeta na kríži. Och, pane. Študenti si myslia, že mám výdrž ako on. Za noc napísať prácu do konca hru. Bože, pomôž, prosím. Písať o tvojom utrpení je ťažšie ako prednášať o štiepení atómu. Naplnil mysel a príď do týchto slov. Viem, že mladí dnes potrebujú rukolapne zažiť nádej. Ale nie len tí. Rodiny, ktoré sa rozpadávajú, muži bez práce, deti bez otcov, chorí a trpiaci, ženy bez poznania hodnoty života, ktoré sa počalo v ich tele. Potrebujú vidieť východisko v ľudisku života, cieľ, ktorým si ty. Zastavenie prvé. Ježiš je odsúdený na smrť. Vojtila, pán profesor. O, dobrý večer. Nečakal som návštevu tak neskoro hodinu. Myslel som si, že si ma dali zavolať. Prišiel som kvôli tomu scenáru. A poznal vás Uša? No dáme tomu, povedzme, že ma tiež prizvala spolupráca. A vy ste režisér? Nie, hlavná postava. Takže Kristus. Vy ste si ma predstavovali inak? Trošku dlhšie vlasy, väčšia brada. Ale nevadí, som rád, že nie ste blondia ako na svätých obrázkoch. Pozrite, lebo mám toľko myšlienok, že neviem odkiaľ začať. Nemám hotovú ani čiarku. Možno by sme mohli ísť priamo na scénu. Už vám to bude jasnejšie. Pán vyslaný von? Teraz v noci? Nebojte sa, nezdržíme sa dlho. A potom, čo uvidíte, sa vám bude písať oveľa lepšie. Len aby som to do rána stihol, nemám ani jedno zastavenie. Tak to prvé začína. Ospravedlňujte ma na chvíľku, prosím.
Kázal, že v sobotu máme radšej zachraňovať ovce, ako dodržiavať predpísaný pokoj. Alebo, že Samaritáni sú rovnako našimi bližnými. A to je len odrobníka z celej tej zmesi vymyslov a lží, ktorými nám podkopával autor. V prvom rade by bolo treba spomenúť jeho príčasné vyhlasovanie za Boha. Neodrahujte ma! Čím prijete za mnou na budúce, že nejaké rybárky tú zlatú rybku bez vášho dovolenia? Privedte ho sem, riešime to za dva. Nezľahšiu situáciu pila. Herodes ho už poslal späť a jemu by sa páčilo popraviť tohto buriča a kmáta. Tak tu si krásna vec. Tu ťa zádu. Čo na to povieš? Nič. Vidíte ho? Ani bránica nevie. Je do čomu uvažovať. Je určite usvedčený. Ľudia šli za ním a prestali počúvať nás, strážcov a vykladačov zákona. Vieš, kam to až mohlo dojsť? Tie vaše nekonečné zákony, nepreháňate trochu. Potrebujeme to na papieri. Príkaz od teba, ne? Radšej nech umrie tento tu, ako by sa mali porušiť zákony, ktorými sa po tisíc ročia radili naši otcovia. Čiže papier, že vraždíte vlastného kráľa. Je našim kráľom. To mi je jedno. Umývam si ruky nad týmto činom. Dúfam, že história bude ku mne milosrdná. Veľa šťastia, Mesiáš. Utrpenie Krista začalo zradou a klamstvom. Začnite písať o tom kráľom. Povedz si ľuďom ako ten, ktorý je pravda, musel trpieť za každé zlé slovo, každé osočovanie a ohváranie. To by čo ani nebolo až tak ako slova, klamstva a najmä zraňa. Ty zraňovali viac, napokon premyslený plán vraždy začína vždy v srdci, ktoré je plné klamstva. Kriste, ty dobre poznáš hodnotu slova. Odpúznam, že sa často skrývame za nepravdivé vyjadrenia, že nemáme dosť odvahy pozrieť sa pravde do očí a vidieť v pravde samého seba i svet okolo nás. Namiesto toho, aby sme pravdu hľadali, chceme ju vlastniť. Odpúznam našu výhru, Kriste. Tak poďme. Stavme sa, že s krížem netvojde ani po najbližší krík. Korbáč mi ho poženieme a hneď vypúšte na vrch ako atlet. Raz, dva, pozrite, ako sa spamätá. Nebyte ho, počujete, nič vám neurobil. Uhni z cesty, nech sa tady a dovedieme lotrán. Nie je tu žiadny motor. Za nič nemôže, je nevinný, prestaňte ho mlátiť. Vypadni. Otec by takýto tram neuniesol, určite by prosil o milosť. Nesmiete ho takto mučiť. Zmiznite, hábek, lebo obsiahnete aj vy. Neubližujte im. Aha, spasiteľ pokračuje v kázaní. Ja ťa naučím, kto tu nám bude dávať povely. Toto divadlo začína byť príliš autentické, pane. Asi by ste mali povedať svojim kolegom, nech sú k vám trochu riaduplnejší. To vás predsa musí boliť. Karol, mám začať trpieť. A čo ste to za herca?
Zatiaľ ti musí stačiť len to, že poznám človeka a viem, čo sa v ňom skrýva. Moja rola musí byť tak autentická, ako je autentická Božia láska k ľuďom. Tak tebe sa máli. Tu máš a pohni prostor. Kríž. Prvé písmeno Božej abecedy, ktorú používa Boh na vyjadrenie lásky k ľuďom. Za všetko, čím je človek pripútaný k hriechu, musí Boh človek objať toto ťažké brúno. Spásonosné brúno, ktoré nám priniesie vykúpenie. Stvoriteľ sa dotýka zeme, po ktorej šliapu a robia prešliapy jeho stvorenia. Ponižujúci pád, ale tiež odvahám vstať a pokračovať ďalej. Toto nám chceš ukázať, Bože, že sa dá aj vstať? Čo to tu predvádza? Kde sú jeho silácké reči? Zrazu aký chudáč? Stále, no konečne, hýb sa ďalej, komédia. Žiaden človek nesmie ostať ležať v prachu. Ježišov kríž je záchranným lanom, ktoré dvíha aj do posledného hriešnika. Človeče, vstaň, nezahadzuj na ne. Božia milosť ťa dokáže opäť postaviť na nohy. Pozrite sa, koľko tu máme divákov. To sú tie zástupy, ktoré mi kázal. Nejako sa ťa pred Pilátom nezastať, alebo mi sa niečo uniklo? A kde sú tí overní učeníci? Všetci sa rozutekali, ha. Zariezli do skrýša ako myši. Tak krášaj ty neúspešný politický revolucionár. Matka. Ach, ako trpíš si tak. Nepozeraj tak na mňa, mama. Ja viem, že najradšej by si ty zobrala môj kríž, ale je to moja vola, ktorú mi dal otec. Otec vie najlepšie. Pohni sa, citlivka, nebudeme sa preca pri každom pníku. Matka, ďakujem, že si tu. Už nevládzam. Budem pri tebe aj tam pod krížom. Neopustím ťa. Ženská, hanby sa, akého syna si porodila. Lotor je to. Počuješ? A ty si sa už vyplakal, mamička, tak pohni kostvou. Ide so mnou až pod kríž. Otec mi ju dal z veľkej lásky, lebo vedel, že na mojej krížovej ceste ju budem potrebovať. Ja som svoju mamu stratil, keď som mal 9. Chýbam, veľmi mi chýb. Dávam ti svoju matku, zver sa jej absolútne. Daj sa jej celý pod ochranu, bude ťa strážiť a usmerňovať. A keď už nebudeš vládať, keď už nebudeš mať dosť lásky pre iných, obráť sa k nej. Jej srdce nájde vždy dostatok nehy a opustenia. Všetci potrebujú takúto matku. Podrží ťa v tých najťažších chvíľach, ako podržala aj mňa.
čo je, Už nevládzeš? Skápe nám po ceste. To predsa nedovolíme. Dá sa toto divadielko vidieť až do konca. Teraz by si mal srednú Čimona, alebo niekoho, kto ti aspoň na kúsku pomôže, neskríš. A nemohol by si mi pomôcť ty sám? Keď raz budeš pred celou cirkvou hovoriť v mojom mene, mohol by si si vyskúšať jesť môj kríž. O čom to hovoríš? Čaká ťa náročná úloha, Karlo. Som biskupom. Prednášam na univerzite. Venujem sa mládeži, rodinám podzemnej cirkvi. Myslím, že práce mám viac než dosť. Bude služobníkom, služobníkom. Teraz poslúž na tomto kúsku aj mne, prosím ťa. Veľmi rád, priateľ. Ježišu! Ježišu! Mizni, ženská, nevidí, že sa tu chodám. Nechajte ma, chcem len... Odsudenci nepotrebujú kryť pod tváre. Nechajte ma, prosím! Bláznila si sa, ženská. Čo už len dokáže s jedným ručníkom? Myslíš si, že meníš dejiny? Veronika, nech ho tam, aj tebe ublížia! Nemôže sa prizerať, ako len takto trpí! Pusť ju, bláznivo, aby si možno na chvíľu odýchnuť. Ježišu, viem, že je to hlúpe, ale ja nič iné nemôžem. Robila si viac, ako si myslíš. Ďakujem ti. Verím, že si ten, na ktorého ľudstvo tak dlho čakalo. Už ste skončili, tak sa hýď ďalej. Alebo si zabudol, ktorým smerom je Golgota. Krvačo ti toho nepripomenú. Tu máš! Zdá sa, že si spomenú. Tak mu ešte pridaj, nech sa mu kráča reskejšie. Žena, ktorá na okamžik zastavila dej, priniesla tú najhlbšiu ľudskosť do neľudského vesnenia cestou na Kalváriu. Aj dnešná doba potrebuje takéto veroniky. Chorí, trpiaci, osamelí, hladní a tí bez strechy nad hlavou čakajú, že niekto aspoň na okamžik zmení ich súkromné dejiny. Na oko absolútne bezvýznamné. Ježiš však povedal, že kto nakrmí jedného z týchto najúbohejších, ako by urobil najväčšiu dobročinu samému Bohu. Že sa nehambíte, nevinného hnať na smrť. Čo ste to
Zmizni, ženská. Nic len neurobil, toľký pomohol. A teraz aj mu nemá kto pomôcť. Boží hnev vás neminie. Aký je zbytý, veď nezva drží na nohách. Na to sa nedá pozerať. Na tele nemá kúska miesta, ktoré by nebolo zaliate krvou. Ježišu, čo ti to len spravili? Úbože, ak to ránili. Prečo sa dovolíš, veď si Boží syn, či nie? Ježiš, naše slzy už nikdy neusknú. No toto nám ešte chýbalo, brumázgajúce ženské. Zmiznite, zavadiate v ceste. Ženy, neplašte nad mnou. V vašich rodinách je toho oveľa viac, nad čím treba plakať. Všimnite si svojich synov a dcery, ako žijú, ako ma poznajú, ako vo mne veria. Vidíte ho, mudrca, ako ich poučil. Ešte aj tesne nad hrobom bude kázať, blázno. Dosť bolo reči, pohni kostrov. Ježiš. Slzy hrie, nezmijú zbor a hrie sveta. Kým nebudú plné ľútosti a odpustenia, slané slzy nezahrajú. No viac ako slzy tento svet potrebuje odpustenie, pochopenie, prijatie, mier. Thank you.
Tam to nie sú len losy na mne. Šaty, vylepené na zastrým dverami, sa opäť rozkrvácajú. Aké to musí byť pre neho poníženie, prísť aj o posledný odev? Kristus, pozbavený ľudskej dôstojnosti a podmenuté dieťa v lone matky. Tiež ti nevedia priznamenie. Komplikuješ ju. Aj tvoj život chcú preto mnoho prežiť. Klince a kladivo, sem s nimi. Tak moment. To mala byť len hra. Chano, žiadna obeta nie je len hra. Keď raz príjmeš rovu kríža, musíš odmerať do konca. Raz to aj ty pochopíš. Zmizni, nechceme tu mákať do rána. Podaj to tu nechci. Klince do domov, prebodnutie boku. Rany, do ktorých položia svoje ruky, neveriaci Tomášovi. Nikdy sa nezahoja dôkazy Kristovej lásky. V dráme sveta, v Kristovej dráme, nemajú miesto dávne. Boží syn, rána na osa. Ja viem, syn môj, aj on je môj syn. A Ján, a ty? Volám sa Karol. Teraz budeš Jánom, nástupcom apoštola. Čo prosím? Nik, tu môže mať väčšie lásky. Je dokonané. Chce ho vziať do lone. Chudera, drží ho v rukách, ako vtedy pred rokmi v Betleheme. Dojímal mi obrázky. To má byť katarzia dnešnej hry. A čo ďalej? Verím, že toto je len technická prestávka medzi dejstvom, mierna na zmenu scény. Lebo príbeh obety za ľudstvo predsa musíme pokračovať.
Deti, chodte odtiaľto, potrebujeme ho preniesť do hrobu. No tak, chodte už. Chceme ho ešte raz vidieť. Boli sme pri ňom, keď učil. Hrával sa s nami, rozprával príbehy a žehnal nás. Ako ho mohli zabiť? Prečo to dovolil? Obetoval sa za nás. Pohodil život, aby nás spasil. Ale by mohol niečo urobiť. Takých uzdravil, dokonca vzkriesil mŕtvych. Neverím, že by nedokázal zachrániť aj seba. Mohol sa zachrániť, lenže otcov plán bol iný. Hriechy ľudstva bolo možné vymazať len krvou Božieho Syna. Boli tak veľké a ťažké. Boh obetoval svojho jediného Syna, aby sme im mali život, nepochopiteľná láska. Ježiš, my nechceme, aby si zomrel. Počuješ nás? Ty musíš žiť. Deti, odíďte, koľkokrát vám tu máme hovoriť. Toto nie je pre vaše oči. Nedávajte tam ten ťažký balán. Toto preto nemôže byť jeho koniec. Počujete? Hovoril niečo o smrtvých staní. Možno to znamená, že... Krížová cesta má 14 zastavení, ale nekončí slepou uličkou. Netreba sa báť. Karol, povie všetkým ľuďom, že ja som premohol smrť, ja som život a kto si vyberie túto cestu, vyberie si život. Áno, nech sa nebojú, pretože v tebe máme nádej. Otvorme dvere Kristovi, otvorme srdce aj do vykupiteľskej moci. Nebojme sa odovzdať svoj život jemu. Zvieť vám vychádza ako pútnik Ježiša Krista. Posúdi vás, aby ste pokračovali na ceste, ktorú ste nastúpili. Keď som odchádzal po skončení návštevy v roku 1990 zájmu, zanechal som vám tento odkaz. Nebojte sa, nemajte strach, nebojte sa. Opakujem vám dnes pri svojom príchode k vám. Švedčo a širu
do každodenného života. Základy vašej kultúry položili svätí Cyril a Metod. Oni naznačili aj právne rysy projektu budúceho vývoju. Ten projekt má svoje meno. Ježiš Kristus. Nebojte sa Ježiša Kristus. On je vašim skutočným priateľom. On vás nikdy neopustí. Milujte ukrižovaného Krista, nech je on vašou silou, nech je nezlomnou silou vašej nády. Petrov nástupca chce všetkým ohlasovať iba Ježiša Krista, zomrelého a zmŕtvychvstalého, jeho pravdu a jeho lásku. V tomto duchu vás všetky pozdravujem. Dúfam, že nie je to z Bohu, ale dovidenia.